Teraz je dobré, sláva Bohu. Halleluja, Boh vám žehnaj. Vítajte na konferencii United. Vítam ako domáci host, keby som bol. Je mi tu veľmi dobre s vami. A verím, že Ježišovi je veľmi dobre na tomto mieste. A som vďačný, Erik, že si ma zavolal a že si, ako hovoria bratia Srbi, insistoval, aby som neodmietol. A pamätám, som bol akorát slúžiť v Srbsku a prišla ďalšia správa od Erika, že či teda naozaj prídem, a ja som cítil takú radosť, že áno, pane, ty ma tam posielaš, a to som tak rád, že som prišiel, a verím, že som požehnaním pre vás, ale vy ste požehnaním pre mňa. Verím, že je to obopolne sa nachodiaca viera i vo vás, i vo mne, ktorá nás vzájomne žehná. Ďakujem pánovi za to. Mal som skvelý obed s lídrami, ktorí sú v tomto zbore, veľmi si vás ctím. Som rád, že som ťa spoznal, Valer, trošku viac, Tibora, Peťa, mojho vzácneho spoluštudenta z biblickej školy, z teológie a mocného Božieho služobníka. A ďalší, ktorí ste tam boli, pastor Štefán a samozrejme Erik. Nech vám Boh žehná a dá rast vašej službe. Najmä jeden veľký potles pánovi za to. Halleluja. Wow. A tak som veľmi rád, že som tu a že môžem sa ja odniesť niečo na západné Slovensko z tohto požehnania východného Slovenska. Dnes nebudem hovoriť dlho, aj keď to je vždycky celkom nebezpečné, keď to tak poviem, lebo ak Boží duch dá, tak budem hovoriť dlho, ale a môj zámer je, aby sme mali aj čas na modlitbu dnešný večer. Dovolte, aby som s vami otvoril Sväté písmo najmä do Lukáša 19. kapitoly a potom ešte do dvoch veršov pôjdeme a budeme sa modliť, aby sme završili to, čo Boží duch na tejto konferencii započal konať. A chcem dnes hovoriť z Lukáša z 19. kapitoly príbeh, ktorý poznáte, mnohokrát ste počuli, ale to mi vôbec nebráni v tom, aby som toho načrel, pretože Božie slovo je vždycky čerstvé. Božie slovo nie je stará konzerva po expirácii. Božie slovo je čerstvá mana z neba a vždy k tebe môže hovoriť. Aspoň ja som nadšený. Halleluja. Takže poďme sa pozrieť do Lukáša, do 19. kapitoly. Otvorte si tam písmo spolu so mnou. A nájdeme tu jedného známeho muža novej zmluvy, alebo jedného známeho riešnika, ktorý sa obrátil a volal sa Zacheus. Ruku hore, kto pozná príbeh o Zacheovi. Ďakujem, mnohí z vás. A chcem prečítať od toho prvého verša, kde čítame o tom, ako pán vchádza do Jericha. Jericho, ktoré bolo zlorečené, prekliaté mesto, a Ježiš by tam ako rabín ani nemal ísť. A predsa čítame, a vojdúc išiel cez Jericho. A hľa, bol tam nejaký muž menom Zacheus, a to bol nadcolný a bol bohatý. Nadcolný, bol to ten, ktorý spravoval colníkov. Nielenže bol bohatý zo svojej daniarčiny, bol to DPHčkár dnešnými slovami, ale bol dokonca šéfom všetkých colníkov a preto z toho bol veľmi bohatý. A vo verši 3 čítame ten zlom v jeho živote. Žiadal si vidieť Ježiša, kto je. A verím, že mnohí z vás ste prišli s tou istou túžbou. Žiadame si vidieť Ježiša, kto je. Nie len čo vie urobiť, nie len aké zázraky robí, nie len, že nás zaopatrí, ale žiadame si vidieť, kto je Ježiš. Žiadame, túžime, pane, poznať, kto naozaj si. A tento Zacheus bol človekom, ktorý bol vyvrhelom spoločnosti, alebo bol na okraji komunity, pretože Židia nenávideli colníkov, pretože ich okrádali, kolabovali s Rimanmi. Ale on mal túžbu v srdci vidieť Ježiša, kto je. Ježiš išiel cez Jericho, aj keď by normálne taďal nemal ísť.
Aj dodnes Ježiš prechádza mnohými Jerichami, kde by si ho neočakával, pretože hľadá Zacheu, pretože hľadá ľudí, ktorí majú otvorené srdce pre neho. A ja verím, že našiel tu na východe mnohé také srdcia, ktoré túžia po ňom. Haleluja. A on dokáže každého človeka premeniť, každého človeka transformovať. Ježiš miluje každého človeka. Ježiš dokonca miluje teba i mňa, tvoju svokru, tvojho suseda. Ježiš miluje každého človeka. To boli slabé amen, ale možno tá svokra ti tam nerezonovala. Ježiš miluje každého človeka. Ježiš má plán s každým človekom. Ježiš má plán s ľuďmi, ktorých by si ty do tvojich plánov nikdy nezaradil. Ježiš túži po každom človeku a vie previdieť cez tú škrupinu Zachea, cez toho bohatého, pyšného, hrdého, arogantného muža, ktorý sa zdá, že nemá diel v Božom kráľovstve. A Ježišové oči išli k nemu. Ježišové oči vyhľadali teba. Halelúja. Ježišovo srdce ťa vyhľadalo. A dnes si tu. Koľký z vás ste spasení? Koľký môžete povedať halelúja na to, že vaše meno je v knihe života? Koľký z vás poviete, že to bola Božia milosť, že dnes máte napísané svoje mená v knihe života? On si vás našiel, povolal vás do svojho kráľovstva a dnes ste súčasťou jeho rodiny. Jedného dňa si našiel mňa, keď by to málo kto predpokladal. Ježiš prechádza Jerichami tohto sveta, aby si vyhliadol ľudí, v ktorých vidí aj to, čo oni sami v sebe nevidia. Počuli ste o človeku, ktorý sa volal D.L. Moody? D.L. Moody, ktorý bol jedným z famóznych evangelistov, ktorý bol upuvníckým učňom. Raz bol na zhromaždení na bohoslužbe a započul, ako kazateľ s takou vášňou povedal, svet ešte nevidel, čo Boh môže spraviť skrze jedného človeka, ktorý sa mu celé odovzdá. A D.L. Moody ako mladý učeň, ako mladý človek si povedal, to chcem byť ja. Svet ešte nevidel, čo Boh vykoná skrze jediného človeka, ktorý sa mu úplne vydá. A D.L. Moody urobil rozhodnutie, že chce zmeniť svet, že chce byť človekom, ktorý bude použitý na Božiu slávu. Kto na to povie haleluja? Môžeš aj ty dnes sedieť na tomto mieste a možno si povieš, kto som ja, aby si ma Pán použil. A Boh hovorí, ja som pripravený použiť akéhokoľvek Zachea, ktorý sa mi celým srdcom odovzdá. A D.L. Moody sa stal slávnym evangelistom a v jeho knižke som sa kedysi dočítal, že mal takú vášeň získavať duše pre Krista. Máte niektorý vášeň získavať duše pre Krista? Mal takú vášeň, že raz uvidel jednu dievčinu v bare a išiel k nej a začal jej hovoriť o Kristovi a tá sa ho trošku zlakla, pretože nechcela zanechať svoj hriešný spôsob života a tak od neho odbehla. Ale na druhý deň uvidel znova a Boží duch mu dával túžbu, aby znova k nej prehovoril. A už len ako sa k nej blížil, tak ona začala ustupovať, pretože si povedala, tento kazateľ ma znova bude nahovárať na náboženstvo. A on sa k nej blížil rýchlejšie a ona utekala rýchlejšie, až sa z toho stala naháňačka. A začali ju naháňať po celom meste. Šprintoval za ňou. Ona unikala po uličkách. On ju nasledoval, až nakoniec vybehla niekde hore do svojho bytu. A on vrazil do jej bytu za ňou. Ona sa schovala pod postelou. A on ju chytil za členky. Dnes to prosím nerob, pretože to by bolo na sociálnych médiách. Ale vtedy to bolo možné. Vytiahol ju von a povedal, žena, Ježiš má plán pre tvoj život. Chceš ho prijať? Ona povedala, áno. Prijala Ježiša Krista a obrátila sa. Takú mal vášeň, takú mal túžbu získavať duša. Potom sa stal slávnym evangelistom a precestoval kus sveta. Prešli celé dekády a na jednej konferencii prišla za ním jedna žena a povedala, evangelista Moody, ty si ma nebudeš pamätať, ale ja som tá, ktorú si za členky vytiahol spod tej postele. A chcem ti povedať, že som vydala život Ježišovi a prešli celé desiatky rokov. Dobre som sa vydala. Začala som žiť božný život. A tu je môj syn, ktorý sa stal pastorom, pretože sme vložili do neho to, čo si ty vložil do nás. Halelujá! Wow!
Ježiš je taký. Ježiš vyhľadáva týchto Zachejov, tak ako bolo srdce Diel Múdyho. Hľa, bol tam nejaký muž menom Zacheus. A to bol nadsolný a bol bohatý. Som presvedčený, že vo svojej komunite bol toľkokrát zaznávaný. Možno ho ani nepoznali pod menom Zacheus, ale poznali ho pod menom kolaborant, alebo ten, ktorý nám kradne peniaze, alebo ten škrplík, alebo ten nízkeho vzrastu, pretože bol malý. Bol to vplyvný a bohatý muž. Nemusíš byť alkoholik na to, aby sa Ježiš o teba zaujímal. Ježiš sa zaujímal o podnikateľov v Košiciach. Ježiš sa zaujímal o bohatých ľudí v Košiciach. Mal som jedného, to mi tak prichádza teraz, mi veľa vecí prichádza, keď kážem. Mal som jedného, jedna sestra v našom zbore, taká zapálená, horlivá, ale jej manžel bol veľmi úspešný podnikateľ a vždycky dával najavo nepriateľstvo, antagonizmus. Keď som ich tu a tam navštívil, tak mi dával najavo, že on s vierou nemá ani spoločné, ani nechce, aby som tam chodil. A keď ma odprevádzal k autu, v noci, nikto naokolo, tak sa zlomil. Hovorí, ja to len hrám, to len fake, ja veľmi potrebujem tvojho Ježiša. Pretože dobre to povedal Blaise Pascal, že Boh zanechal vo vnútri človeka prázdno v tvare Boha. A tu k vám hovorí stavebný inžinier. Keď dáš do kruhu trojuholník, tak to nenaplníš. Boh zanechal v každom z nás prázdno, ktoré dokáže naplniť iba on sám. A Boh má plán pre Zacheov, Boh má plán pre Lukášov, ktorý bol lekár, Boh má plán pre bohatých, Boh má plán pre chudobných, pretože my všetci potrebujeme Božiu pomoc. A dokonca Boh nás vie použiť napriek našim handicapom, pretože tento bohatý a vplyvný muž mal jedno veľké ale. Keď sa pozrieš do verša 3, a žiadal si vidieť Ježiša, kto je, ale bol malej postavy. Každý z nás máme svoje ale. Každý z nás máme nejaký handicap. Každý z nás máme niečo, čo cítime, že nás diskvalifikuje, aby sme sa stali úspešnými ľuďmi. Zacheus túžil vidieť Ježiša, kto je, ale bol malej postavy. Existuje štúdia Cradles of Eminence, kulíska vznešenosti, ktorú napísali manželia Gerčelovci, alebo urobili prieskum medzi 400 úspešnými ľuďmi, ktorí sa dopracovali až na vrchol, ako boli Churchill, Gandhi, Einstein alebo Roosevelt. A v tom prieskume medzi tými 400 úspešnými ľuďmi výskum prekvapivo ukázal, že väčšina z nich pochádzala z ťažkých pomerov. Dokázali sa však vysporiadať so svojimi handicapmi a dokonca ich použiť ako odrazový mostík preto, aby sa vymanili zo svojej slabosti a v živote niečo dokázali. Až 3/4 z nich vyrastali v chudobe, v prostredí narušenej rodiny, vo finančných problémoch, telesné handicapy, zlé výsledky v škole, alebo sa rozhodli pre kariéru, z ktorej rodičia neboli šťastní. Polovica z nich mala také handicapy ako slepota, hluchota, krývaly, náchylnosť k chorobám, nepekný fyzický vzhľad, nízky vzrast, nadváha alebo rečová vada. A predsa v živote niečo dokázali. Povedz susedovi, aj ty v živote niečo dokážeš. Aj ty v živote niečo dokážeš. Bez ohľadu na tvoje handicapy. Zacheus bol malej postavy. Ale vyšpolal sa na ten planý figovník. Keby aspoň našiel rozkvitnutý figovník, on si vybral vyschnutý, starý, planý figovník a vyšpolal sa naň, pretože boli obrovské zástupy, ktoré chceli vidieť Ježiša. Bratia a sestry, vždycky, keď prichádza Ježiš, prichádzajú veľké zástupy.
Nech Boh dá na Slovensku, aby znova prichádzali zástupy, aby uvideli nášho Ježiša. Nech znova prichádzajú zástupy, pretože ak vystvihneme jeho, on všetkých ľudí potiahne k sebe. A tak sa Zacheus nemohol dostať k nemu, tak vyliezol na ten planý figovník a skryl sa za tie listy a dúfal, že ho Ježiš neuvidí. A Ježiš išiel popod ten figovník a Zacheus šťastný, že vidí toho majstra, toho, ktorý činí tie divy a zázraky, a tešil sa, že nikto neprerušil jeho inkognito. Až do chvíle, keď Ježiš spomaluje krok, keď Ježiš spomalil svoj krok, tisícky ľudí s ním spomalili svoj krok. Ježiš sa zastavil, zástup sa zastavil. Kto z vás vie, že z toho planého figovníka sa stala osika? Začal sa Zacheus triať, že možno, že prichádza čas mojho odhalenia. A vtedy Ježiš pozdvihol svoje oči. A keď Ježiš zdvihol oči, celý zástup zdvihol svoje oči, aby uvideli Zachea schovaného na planom figovníku. A Ježiš pozrel hore a povedal: Zache. Nikto nemusel povedať Ježišovi, kto to je. Ježiš ho poznal podľa mena. Povedal: Zaché, zídi rýchlo dolu. Ježiš nechce, aby si zostal na mieste hanby a poníženia ani len sekundu. Ježiš ho nechcel vystaviť ďalšiemu poníženiu. Ježiš povedal: Zaché, zídi rýchlo dolu. Zaché, ja poznám tvoj život, ja poznám tvoje prezývky, ja poznám tvoje zlyhania, tvoje zlorečenstva, tvoje pády a tvoje zlyhania. A predsa poznám plány, ktoré o tebe mám, plány, ktoré sú dobré, plány, aby som ti učinil dobre, aby v tvojom živote sa ti darilo, aby si mal šťastnú budúcnosť. Boh má šťastnú budúcnosť pre každého človeka v tejto sále. Boh má šťastnú budúcnosť pre každého človeka, ktorý pozerá tento online prenos alebo archívny prenos. Boh má šťastnú budúcnosť. Boh má svoj acharit pre teba. Povedzte acharit. Povedzte ešte raz acharit. Vidím, že v Košiciach viete hebrejsky. Bo acharit je slovo z Jeremiáša 29.11. To je tá šťastná budúcnosť. To je to, že Boh vidí koniec už od začiatku. Boh pozná plán. Boh predvidel pred 32 rokmi, že raz to budem kázať na prvej konferencii United. A preto si mi ty písal aj do Srbska. A preto som povedal áno, lebo on predvidel pred tým, ako som sa ja rozhodol. On vložil túžbu do tvojho i môjho srdca. A acharit znamená, že niekto to vysvetlil, že je to ako keď máš kajak, ktorý, ako to je, že zaberáš tými veslami a ideš dozadu. To je čom? Zaberáš tými veslami a nevieš, kam ideš. A po hebrejsky acharit znamená vidieť tvoju budúcnosť, ktorá je za tebou. Keď ty nevieš, kam ideš, tvoj Boh áno. Tvoj Boh pozná to, čo je za tvojim chrbátom. Tvoj Boh pozná, čo je za každou zákrutou, a máš šťastnú budúcnosť, aj keby si bol Zacheus, aj keby si bol na planom figovníku, aj keby si dnes zažíval moment hanby alebo poníženia. Stále má plán pre tvoj život. Stále má plán. Stále má cestu pre teba. Stále má očistenie. Stále má odpustenie pre teba. Kto z vás je šťastný za odpustenie hriechov? Halelúja. Stále ťa volá a povedal: dnes musím zostať v tvojom dome, Zacheus. Dnes sa pozývam, chcem byť tvojim hosťom, pretože som uvidel tvoje srdce, ktoré túži po mne. Keď by sme odišli z tejto konferencie a Ježiš sa nahlási ako hosť do našich domácností. Dnes musím zostať v tvojom dome. Nemám inú voľbu. Musím zostať v tvojom dome, Zacheus, pretože som uvidel tvoje srdce a poznám acharit, budúcnosť, ktorú ty nevidíš. Zacheus sa vyšpal na planý figovník, aby ho videl. Neviem, do ktorej krabice ťa zaladili ľudia. Možno máš prezývky podobne ako Zacheus. Málo kto poznal jeho skutočné meno. Ale Zacheus, vedeli ste, že sa prekladá ako čistý?
Zacheus, o ktorom nenašli dobrého slova, pretože bol zradcom Izraela. Zradcom Božieho ľudu, bol kolaborantom s Rímom. A predsa jeho meno sa prekladá ako čistý. A ja som študoval, pretože Ján apoštol hovorí, že keby sa popísalo všetko, čo náš Pán vykonal, tak by sa muselo popísať celý svet, toľko kníh, že by to ani len neobsiahlo celý svet. A všetko, čo je tam napísané, má svoj zámer. Všetko, čo je tam napísané, bolo napísané s večným zámerom. A tak som sa tak pýtal, čo sa stalo so Zacheom neskôr, keď ho Pán zmenil. A história hovorí, Klement Rímsky o tom píše v 2. storočí, že biskupom Cézarej bol bývalý colník biskup Zachej. Kto by kedy povedal, že z tohto človeka bude farár? Včera som bol, sme u starých mám boli, tak hovorila, že ona sa kedysi modlívala, Pane, ak je to tvoja vôľa, daj mojej dcére za manžela farára. Tak sa modlila za teba. A aj si dostala. Dobrého si dostala? Povedz to krajšie. Kto by kedy tušil, že Boh nás dokáže takto premeť? Kto by kedy tušil, že Boh má takýto acharit pre nás? To, čo nevidíme, to, čo sa zdá, že za zákrutou, za našim chrbátom, Boh to všetko predvidel a Boh je pripravený dať ti šťastnú budúcnosť, nech si kdokoľvek. A tak Zacheus sa vyšplháva na ten figovník, ale Ježiš ho povoláva späť a hovorí, dnes, vo verši Lukáš 19:5, dnes musím zostať v tvojom dome, lebo aj ty si synom Abrahamovým a ja som prišiel hľadať to, čo bolo stratené, aby som to znova našiel. Nenazývaj svoju prítomnosť menami svojej minulosti, ale radšej nazvi svoju prítomnosť menami svojej budúcnosti. Zacheus bol človek, ktorý nemal veľkú budúcnosť v tom Božom pláne podľa ľudských meradiel, ale podľa Božieho meradla Boh mal s ním skvelý a nádherný plán. A jedna z vecí, s ktorou Boh bude jednať v našom živote, je hanba. Biblia hovorí v Izajašovi v 54. kapitole, po tej veľkej a slávnej 53. kapitole, ktorá je 5. evanjeliom, tak v tej 54. hovorí, že viacej nespomenieme na hanbu svojej mladosti. Boh ťa chce oslobodiť z hanby. Boh ťa chce oslobodiť z tvojich zlyhaní. Boh chce oslobodiť tvoje srdce z menej cenosti, aby si nenazýval svoju prítomnosť menami svojej minulosti, ale aby si nazýval svoju prítomnosť, aby si prorokoval o svojej prítomnosti a dával jej mená svojej budúcnosti, aby si súhlasil s Pánom, aby si prorokoval nad sebou to, čo sa ešte možno nevidí, ale Boh to predvidel, Boh videl ten acharit, Boh videl v Zacheovi to, čo nevidel nikto v Jerichu a Boh vedel, že jedného dňa z neho bude pastor v Cézareji. Kto by kedy povedal, že Zacheus, ten nadcolný, bude jedného dňa služobníkom Pánovým? Halelúja! Ale Boh má lepšie plány, ako majú ľudia s nami, ako majú rodičia s nami, ako sme si sami vysnívali. Boh má lepšie plány pre nás. Poďme dať potlesk Pánovi za to, že má lepšie plány pre nás. O, halleluja. Len preskočím do Jána 1:43. Toto mi Boží duch dáva, aby som teraz podčiarkol. Čítame tu, ako Andrej privádza svojho brata k Ježišovi. Petra, prvý sa obrátil Andrej, málo kto to vie, ale privádza svojho brata Petra, Šimona. A povedal, nože poď a ukážeme ti Mesiáša. A čítame v Jánovi 1:43 a priviedol ho k Ježišovi. Bratia a sestry, priveďme našich bratov k Ježišovi. Priveďme ľudí, našich Zacheov, našich Petrov, o ktorých si myslíme, že sú nezmeniteľní. Priveďme ich k Ježišovi a on ich premení. Pretože Ježiš pozrel na neho. To mám tak rád. Ježiš, pozrúc na neho. Nikto na teba nevie pozrieť tak ako Ježiš.
Jeho oči sú ako oceán lásky. Jeho oči sú ako oceán, ktorý nezmeriaš do jej hĺbky. Jeho láska má šírku, výšku, dĺžku, hĺbku. Jeho plány sú tak dobré pre tvoj život. Ježiš, pozrúc na neho, povedal, ty si Šimon, syn Jonášov, ale budeš sa volať Kéfaš, čo znamená v preklade Peter alebo skala. Ty si, ty sa budeš volať. Ty si, ty sa budeš volať. Ježiš nepopiera jeho stav, lebo Šimon znamená trstina, ktorá sa kláti vetrom. Niečo málo stabilné, niečo ľahko ovplyvniteľné. Zatiaľ si len Šimon. Zatiaľ tvoj stav je, že máš zápas možno s pornografiou, máš zápas so špinavými slovami, máš zápas s hnevom, máš zápas so starým spôsobom života. Zatiaľ si len Šimon, ale budeš sa volať Peter. Budeš jedného dňa skalou. Jedného dňa budeš môjim biskupom v Cézareji. Zacheus, ľudia tebou pohrdajú, ľudia ťa volajú menami minulosti, ale ja, Zacheus, ťa nazývam menami budúcnosti, pretože môj Boh volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Halelúja! Môj Boh nazýva to, čo nie je, ako keby to už bolo. Pretože Boh neuvidí budúcnosť, budúcnosť uvidí Boha. Wow, to bolo hlboké. Halelúja! To si musíš kúpiť kazetu, aby si to vypočul znova. Boh je tak veľký, že Boh nazýva veci, ktoré ešte nie sú, ako keby boli. Prorokuj nad sebou veci Božie. Priveď svoje problémy k Bohu, ak je to dosť veľké na to, aby si ti to bralo spánok, aby ti to kradlo pokoj, tak by to malo byť dosť veľké na to, aby si to v modlitbe prinášal Pánovi. Priveďte ľudí k Ježišovi, ktorí sú problematickí a nechajte ho urobiť jeho prácu. Oni priviedli Petra k Ježišovi a on povedal, stále si len Šimon, stále si len hrubý, vulgárny a nevzdelaný rybár. Jednoho dňa budeš môjim Petrom. Jednoho dňa budeš kázať na letnice. Tento jednoduchý, nevzdelaný rybár, ktorý nemal výhody vzdelania ani školstva, a predsa keď kázal, keď vystrel ten svoj krivý rybársky prst a kázal tým zástupom, tak na letnice sa obrátilo 3000 duší. To je ten Peter, ktorý keď išiel s Jánom v skutkoch v 3. kapitole okolo toho chromého človeka, ktorého míňal mnohokrát aj sám pán Ježiš, ale neuzdravil ho, pretože vedel jedno dňa, teda to pôjde Peter s Jánom a ja im zanechám ten zázrak. A tento jednoduchý Šimon, ty si Šimon, ale budeš sa volať Peter. Tento budúci Peter išiel v skutkoch v 3. kapitole a povedal tomu chromému, ktorý očakával, že dostane nejakú almužnu. Povedal, priateľu, nejaké eurá mám, pár strieborných by som mal, ale to by ti aj tak nepomohlo. To by ti len predlžilo tvoju agóniu. Ale vieš čo? Mám niečo, čo zmení tvoj život na veky. To, čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista, to nazareckého, staň a choď. To bol tento Peter, o ktorom Ježiš povedal, jedného dňa bude skalou mojho kráľovstva. Mám jeden, podľa mňa krásny príbeh. Bol jeden kresťan, alebo človek, ktorý vyrastal v cirkvi, ale neurobil krok obrátenia, pretože všade v jeho cirkvi kázali, že všetci kresťané musia svedčiť. On povedal, ja by som chcel byť kresťanom, ale svedčiť nechcem. Pretože ľudia ti zatvoria dvere pred nosom a povedia si, ja nechcem svedčiť, preto sa radšej pre Krista nerozhodnem. Ale takto v ňom vrelo, takto v ňom bublalo, že raz pozval vo svojej domácnosti, mal vlastnú izbičku, bol mladý človek hore, celá rodina bola zhromaždená, ale pozval si hore jedného staršieho brata, takého skúseného brata, na poradenstvo a znova mu rozprával tento svoj príbeh. Hovorí, bratu, ja by som tak chcel toho Krista prijať, ale oni mi hovoria, že ja musím svedčiť a ja svedčiť nechcem. Kresťan by mal svedčiť, je to tak? A ten brat hovorí, u teba je to výnimka. Ty sa môžeš stať kresťanom a svedčiť nemusíš. A ten mladý muž, oči ako taniere, hovorí, počkaj, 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 počkaj.
Bol som už na dosť zhromaždenia a viem, že kresťan musí svedčiť. A ten starší brat hovorí, ale teba sa to netýka, ty nemusíš. On mal takú úctu k nemu, bola, že to fakt nemusím, ale 100% ty nemusíš. Ty len, ak chceš, tak príjmi Krista a nemusíš svedčiť. Tak slovo dalo slovo, klakli si a pomodlili sa. Pane Ježišu, príď do môjho života, staň sa môjim pánom a spasiteľom. Stvor vo mne čisté srdce. Koľký z vás ste spravili takúto modlitbu? A zrazu ten mladý muž, začali sa mu slzy kotúľať po lícach. Hoj, bratu, to je fantastické. Pokoj, ktorý prišiel, odpustenie hriechov, ktoré zažívam a radosť nevysloviteľná. A prvako čokoľvek povedal, zbehol dole po tých schodoch. A celá rodina bola zhromaždená v kuchyni. A na všetkých zakričal, ľudia, to ste vedeli? Môžete sa stať kresťanmi a nikomu o tom nemusíte povedať. Môžete uveriť v Krista a vôbec svedčiť nemusíte. Práve v tej chvíli svedčil. Ani nevedel o tom. Pretože ak Kristus príde do tvojho života, všetko je zrazu inak. Halelúja. Ak Pán Ježiš príde, tak už viac nemusíš sa snažiť svedčiť. Nemusíš sa snažiť žiť lepší život. Budeš ho s radosťou chcieť žiť, pretože on dá do tvojho srdca nové túžby, nové chcenie a nové činenie. Jo, kde je to napísané? Ezechiel, poďte tam. Poznámky môžeme dať na stranu. Ezechiel. Svietite dobre? Vyrábajú tie Biblie s menšími a menšími písmenkami. Ezechiel, Ezechiel. Wow. Kdeže to bude? 30. 4. kapitola. Nemám tu okuliare. 37. Tam, kde je napísané, že ja učiním, a tu je to, 36. kapitola, verš 25. A pokropím vás čistou vodou a budete čistí od všetkých vašich nečistôt a od všetkých vašich ukýtaných bohov vás očistím a dám vám nové srdce a nového ducha. Dám do vášho vnútra. Halelúja. A odstránim to kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce z mesa. Mesité srdce. Nové narodenie. Zakrič halelúja na to. Nové narodenie. Máš nové srdce, máš nového ducha. A potom hovorí. A dám svojho ducha do vášho vnútra a učiním to, aby ste chodili v mojich ustanoveniach a dodržiavali moje súdy a činili ich. On v nás to urobí. On v nás urobí ten zázrak, aby sme túžili činiť jeho vôľu a naplňali jeho prikázania, aby sme robili to, čo je správne, ľúbe a dokonalé. On v nás to vykoná. Povedzte amen na to. On v nás to vykoná, aby sme mohli činiť to, čo je správne pred jeho tvárou. Stačí, keď prídeš k Ježišovi. Stačí, keď privedieš Zacheu a Petrov k Ježišovi a on ich dokáže zmeniť. Pozrúc na neho povedal, ty si Šimon, syn Jonášov, ale ty sa budeš volať Kéfaš, čo v preklade znamená Peter, čiže skala. Ježiš nepopíra jeho stav. Zatiaľ si len trstina, ktorá sa kláti vetrom. Zatiaľ si hrubý muž, ktorý pochybuje o Mesiášovi. Zatiaľ si len polotovar. Zatiaľ si len pripravená nádoba. Ešte stále nie si Peter. Ešte stále nie si to ten finálny produkt. Ale Ježiš Kristus vidí finálny produkt, ešte keď si polotovar. Tak ťa chcem dnes pozbudiť, že Pán ťa môže takto premeniť a takto pripraviť na tvoju šťastnú budúcnosť. Ako kedysi jabec, to len zacitujem z prvej paralipomenon zo 4. kapitoly verše 9 a 10, kde čítame, že matka porodila svojho syna v takej bolesti, že ho nazvala jabec, čo znamená bolestný. A jabec sa modlil a jabec volal k pánovi a prosil za 4 veci.
ak nič iné si nezoberieš dnešného večera, modli sa Jabecovu modlitbu. On povedal, Pane, akže ma požehnáš, ak ma zbavíš mojich bolestí, ak mi rozšíriš chotár, ak mi rozšíriš vplyv, ak tvoja ruka bude na mne. Biblia hovorí, a Boh dal, aby sa stalo to, čo Jabec žiadal. A po verši 9 čítame, a nakoniec bol Jabec slávnejší od všetkých svojich bratov. Halelúja. Nakoniec sa stal slávnejším od všetkých svojich bratov. Matka mu dala meno, ktoré mu pripomínalo jeho minulosť. Bolestný, ale on sa rozhodol vzoprieť svojmu osudu a povedal si, ja budem žiť šťastný život. A stal sa slávnejším od všetkých svojich bratov. Nenazývaj svoju prítomnosť menami svojej minulosti. Radšej nazývaj svoju prítomnosť menami svojej budúcnosti. Prorokuj nad sebou to, čo Boh o tebe hovorí. Boh má plány pre tvoj život. Boh sníva svoj sen o tebe. A sa mi pripomína, to neviem, Erik, či si počul tento príbeh, lebo ty si počul veľa mojich príbehov, ale tento neviem, z roku 1992. My sme boli mladí kresťania a stále sme. Ale vtedy sme boli úplne mladí, že rok som bol spasený. A keďže cirkev bola tak malá, viete, naša cirkev začala vo veľmi malom štádiu. My sme začali na zelenej lúke. Keď sme mali zhromaždenia, tak začalo to tak, že sme boli dvaja, traja. Hunčár, Čuřík a Katka. Hunčár robil zbierku, ja som kázal a Katka spievala. A keď prišli dvaja noví, bolo nás späť, mali sme prebudenie, halelúja. Raz nám prišiel Černoch, ktorý bol z vysokej školy, bolo nás 7 na zhromaždení a my hovoríme, halelúja, medzinárodná cirkev. Zbierky sme mávali poctivo, do nič sme tam nedávali, lebo sme nemali čo, ale košík išiel, ale nebola žiadna zbierka. Takto sme začínali cirkev, Hunčár kázal mne a ja Hunčárovi. To boli naše začiatky a boli sme tak horliví, že sme kázali na uliciach a raz si pamätám, som kázal na námestí v Bratislave. Keď som chodil na námestie, sa mi triasli kolena, ale už keď som tam stál, tak ma vždycky zmocnilo Božie pomazanie, vždycky ma zmocnil Boží duch a stovky ľudí počúvali. To bolo tak otvorené obdobie v 90. rokoch a ja tam som sa naučil kázať hlasno, lebo sme nemali ani mikrofón, ani gitaru. Tretí deň, zabudni na tretí deň, my sme nemali nič, jednoducho sme kázali a ľudia prichádzali, obracali sa. Jednoho dňa tam vošla Ávia s nejakou zásielkou, prerazila kordón, rozdielila tú stovku ľudí, že 30 ma počúvala, 70-ka bola za Áviou. A Ávia po 5 minútach odišla a celá 70-ka sa vrátila, aby ma počúvala ďalej. A jedného dňa som takto kázal, toto som kázal na námestí a kázal som horlivo a jeden starý ujko s bakulou prišiel proti mne a začal ma biť. Alebo teda zdvihol ruku na mňa a ja som bol naučený, že až dokiaľ nedokážeš, tak neskončíš, hej, až nevypnú svetla, pokračuješ. Tak som kázal, som vždycky tak vykúkal spoza neho a kázal som, ľudia sa zhromažďovali, lebo čakali, že bude dráma. On kričal na mňa a tou bakulkou sa ma snažil udrieť a ja som uhýbal a kázal som a rýchlo som skončil. Dal som výzvu na spasenie a utekal som k tvojmu malému týmu. A ako som adrenalín klesal, tak hovorím Martin Hunčárovi, aké to bolo, Martin, perfektné, vynikajúce. A nemohli ste prísť mi pomôcť tým ujom? Ja ho mám rád, ale chcel som dokončiť kázanie. A Martin, viete, on píše tie fantasy romány. Hej? A Martin mi hovorí, vieš, ja som čakal, že ťa udrie. A predstav si, že by ťa udrel, ty by si sa sklátil na zem, tiekla by ti krv, ľudia by sa zhromaždili ešte vo väčšom zástupe. Ty by si sa zodvihol a povedal, a ja ti odpúšťam, bratu. Vieš, aký vplyv by to malo na kráľovstvo? V tej chvíli som zvažoval, či je to môj priateľ alebo nie, či rozviažem všetky kamarátstva s ním, hovorím bratu. Toto bol štádium horlivosti našej cirkvi a jedného dňa, v 92. to bolo nás 13 v cirkvi, absolútne začiatky. Podarilo sa nám pozvať jedného veľkého evangelistu, Bengta Wedemalma. Počuli ste také meno?
kedy si pašoval Biblie do Československa. Obrovské zázraky mal vo svojej službe. A sa nám ho podarilo získať. To sme natlačili letáky farebné. Pre nás to bola veľká vec. PKO sme si prenajali. Očakávali sme plnú sálu. A naozaj prišlo asi 150 ľudí. Prebudenie. Kto z vás si pamätá éru, keď ešte neboli mobily? Ako sme mohli prežiť, nerozumiem. Ale toto rozprávam o ére, kedy neboli mobily. A my sme mali tam akože chváličov, že dvoch, hej. Robili, čo mohli. 150 ľudí tam pozeralo, že čo toto je za skupinku mladých nadšencov. A pozerám na hodinky a host nikde. O pol 7 začínalo zhromaždenie, bolo 7, hostia nikde. Hovorím, Martin, kde ho máme? A Martin, netuším. Tak to išiel zisťovať a chváliči mi dávali náveštie, že už majú poslednú pieseň. A hovorím, hrajte ďalej. Hrajte tú istú čokoľvek, hrajte. Prešla 3/4 hodina, hostia nikde. Ľudia už boli takí netrpezliví. A Martin dobehol upachtený, hovorí, vyzerá to, že nepríde. Zmeškal lietadlo. A ja som nevedel, čo s tým a som horlivo chválil pána, rozhodoval sa, čo spraviť. Tak som si povedal, idem oznámiť, že host neprišiel. Prišiel som na pódium a chcel som oznámiť, že host neprišiel, ale začal som kázať evanjelium Ježiša Krista. Začal som kázať o Bartimeovi, o tom, ako Boh chce otvoriť vaše slepé oči, o tom, ako Boh vám chce dať spasenie. A kázal som asi 3/4 hodinu a dal som výzvu na spasenie. 5 ľudí prišlo dopredu. Jeden z nich bol zatvrdený môj spolužiak z vysokej školy, ktorý tam stál medzi prvými a plakal ako malý chlapec. A povedal, Peter, presvedčil si ma o Kristovi. A zachránený bol na tom mieste. Povedzte haleluja na to. A mali sme nádherné zhromaždenie. A po zhromaždení bolo množstvo rozhovorov a jedna pani prišla za Martinom a hovorí, bolo to vynikajúce zhromaždenie. Bolo to skvelé posolstvo. A som fascinovaná tým, ako sa ten švédsky misionár Bengt Wedemalm celkom dobre naučil po slovensky. Mne nikdy nedošlo, že ja som zabudol oznámiť, že Bengt Wedemalm neprišiel a ľudia nevedeli a mysleli si, že Bengt Wedemalm som ja. A že som povedal, akože nepovedal, že dobre hovorím slovensky, ale že obstojne hovorím po slovensky. Ako švédsky misionár. Potom som navštívil Bengta roky dozadu a povedal som, Bengt, ľudia na Slovensku si myslia, že vyzeráš oveľa lepšie, ako vyzeráš. A jedno kázanie, ktoré si mal, bolo excelentné a ty nevieš, že si ho kázal. Boh si použil aj túto moju slabosť a nedokonalosť. Boh, keď ma zachraňoval v tom 90. roku, tak predvidel, že zo Šimona bude Peter. Predvidel to, čo by som ja o sebe nikdy nepovedal. Nikdy nepovedz, že máš toľko handicapov, že ťa diskvalifikujú, aby ťa Boh mohol použiť. Boh môže použiť kohokoľvek z nás. Dokonca si vie použiť naše slabosti, aby sa oslávil. Počuli ste Joyce Meyerovú? Počul niekto? Služobničku Rukohore, kto pozná Joyce Meyerovú. Pozri sa na to. Celé roky prosila pána, aby jej zmenil hlas. Počuli ste niekedy jej kázania? Ona znie ako Reinhard Bonke v ženskom vydaní. Ona chrapčí. Roky prosila, pane, zmeň to, lebo kto už ma bude počúvať s týmto hlasom? Až do chvíle, kedy prišlo svedectvo z väzenia, to bol ešte čas kaziet. V tom svedectve jeden vážny zločinec vo vysokej nápravnej sa obrátil a povedal, že sa obrátil na základe počúvania kaziet Joyce Meyer. Ale vyrastal v cirkvi, kde povedali, že ženy nesmú kázať. Joyce Meyer trochu znie ako mužské meno. A tak mesiac počúval jej kazetu, mysliaci, že je to kazateľ, že je to muž. Inak by to odmietol. Po mesiaci sa obrátil, až mu povedali, že to bola žena kazateľka, ale už bolo neskoro, lebo už bol obrátený. Halelúja. Boh si použil aj jej handicap na to, aby zasial jedného vážneho človeka, ktorý mal hodnotu a vzácnosť pre Ježiša Krista.
Môj hlas, komu sa páči môj hlas? Ďakujem za tých 5 rúk. Odpúšťam ostatným. Mali sme v Banskej Štiavnici, sme spomínali, mali sme tam ľudí, ktorí opravujú fresky. Takí majstri, ktorí, takí štukatéri, takí špičkoví. Jeden bol spasený a mal druhého, ktorý bol dramaticky nespasený. A nič lepšie mu nenapadlo, ako mu púšťať moju kazetu zo zhromaždenia. Znova a znova mu púšťal moje kázne. 20 krát. A ten chlap bol nepohnutý. Na 21. krát povedal tú istú kázeň, povedal, ten chlap sa mi páči, jeho hlas znie ako hlas športového redaktora, ako komentátora futbalového zápasu. Daj to ešte raz! Keď mi to rozprával, som si povedal, pane môj, ty už naozaj použiješ čokoľvek. A na 22. krát si vypočul tú istú kázeň a povedal, ja by som chcel Ježiša Krista do svojho srdca. Mohol by som ho prijať a tam sa obrátil. Ešte poviem jedno zo Srbska. Môžem ešte jedno? Vydržíte ešte? Skutočný príbeh, to možno poznáš. Bol zbor, kde mali 5 starších, nemali hlavného kazateľa, mali 5 starších. A striedali sa, nikdy sa nevedelo, kto bude kázať. Podľa toho, ako to vnímali, to bol taký veľmi letničný zbor. A ľudia si tak zvykli na to, že dobre, ale bol jeden z tých 5, ktorý mal úžasné srdce, ale nikto nerozumel jeho kázňam. Máte taký? Nie, zlá otázka. Prišiel z poľa a to, čo mal, tak vložil do kázne a ľudia s úctou, že amen, ale nevedeli vlastne, o čom bola kázeň. A bola jedna verná sestra v Pánovi. Roky sa modlievala za svojho manžela. A ten nechcel ísť do cirkve. Jedného sobotného večerovi, miláčik, chcem ísť s tebou do zhromaždenia. Ona, to je výborné, tak ráno ideme. A vtedy došlo, kto vie, kto bude kázať. Lebo nevedeli. Ja hovorím, pane, daj milosť, aby nekázal ten, ktorému ani ja nerozumiem. Môj manžel ide po 15 rokoch prvýkrát do cirkvi. Pane, zmiluj sa. Chlap prišiel do cirkvi, studený ako telefónny stĺp, stál tam, chváli, nič ni nepohlo a potom Bibliu si zobral, hádajte kto? Ten kazateľ. On hovorí, pane, ty si ma sklamal, Bože, zmiluj sa. Kázal ako vždy, horlivo, ale nikto nerozumel. A on si vybral pasáž písma, môžeš si vybrať, akú chceš, ale on si vybral rodokmeň. Vybral si rodokmeň, niekde z kníh paralipomeniných a potom si vybral Genesis, tie prvé kapitoly, kde bolo, že narodil sa, prežil toľko a toľko rokov, mal toľko a toľko synov a potom zomrel. A potom sa narodil ten, prežil toľko a toľko rokov, mal toľko synov a dcér a potom zomrel. Čítal z týchto rodokmeňov. A tá žena modrela, bledla, zelenala, povedala, pane, to si mi nemal spraviť. Skončila bohoslužba, manžel, studený ako len mohol byť, vrátili sa domov, manželka nepovedala ani slovo, pretože si povedala, čo mám na to, čo mám k tomu dodať. Ukladali sa do postele, ani slovo nepovedala, hlboko zarmútená, hlboko zahambená vlastnou cirkvou. A predtým, ako zhasol svetlo, sa obrátil k nej a hovorí, miláčik, ja by som chcel Ježiša prijať ako svojho pána spasiteľa. Chvíľku bolo ticho, lebo sa jej zdalo, že to nemá ako keby zmysel. A hovorí, a čo ťa lásky k tomu vedie? A on odpovedal, kázeň vášho staršieho. A ona si povedala, v duchu, to nie je možné. Kázeň nášho staršieho nevedie nikoho k ničomu. Ako mohla táto kázeň zapôsobiť na mojho tvrdého, arogantného muža? Aby neprepukla v paniku, tak hovorí tichým hlasom, a čo ťa na tom tak oslovilo? On sa zamyslel a hovorí, dnes
som si prvýkrát uvedomil, že aj ja zomriem. Lebo v tom rodokmeni čítal dookola, že sa narodil, mal deti a zomrel. Narodil sa iný, mal deti, mal nejakú živnosť, mal nejakú farmu a zomrel. Miláčik, dnes som si uvedomil, že zomriem a ja nemám istotu spasenia. A tak ho priviedla k Ježišovi Kristovi a po 15 rokoch sa obrátil. To je skutočný príbeh. Peťo, preto mám odvahu chodiť sem dopredu, aby som kázal, pretože Boh si môže použiť kohokoľvek. Boh si vie použiť aj tvoje handicapy. Boh si vie použiť aj tvoje slabosti. Nikdy sa nediskvalifikuj, nikdy neponíš samého seba. Nikdy nepovedz, že som na nič. Nikdy sa nenazývaj menami prekliatí, zlorečenstiev, tvojich zlyhaní, nestotožni sa s tým, čo všetko ti v živote nevyšlo. Nedovol, aby hanba sa pripojila do tvojho srdca. Môže cítiť vinu za to, čo si urobil, ale hanba je pocit za to, kto si. Keď zhrešíš, môžeš cítiť vinu za to, že si zhrešil proti Pánovi, ale nedovol, aby hanba sa zmocnila tvojho srdca, pretože to je pocit, ktorý hovorí, nie som dostatočný človek, ale Boh ťa stvoril ako dostatočného v ňom, kvalifikovaného pre niečo veľmi vzácne na tomto svete. A Boh si vie použiť Zachia, Boh si vie použiť Čimona, Boh si vie použiť srbského kazateľa, Boh si vie použiť každého z vás. Ak mu dáš miesto, ak zatúžiš poznať, kto je Ježiš. Ježiš sa mohol postretávať v Jerichu s mnohými mužmi, s richtárom, starostom, s rabínom, ale Ježiš povedal, ja musím navštíviť tohto muža, pretože on má obrovský potenciál. Ježiš previdel cez tú škrupinu hriechu a arogancie a zachránil ho a urobil z neho biskupa Cezareho.